Ahojte, pozdravujem celý Vranov, Vranovčanov, to som ja, Kristina. Dúfam, že sa cítite fajn, že ste v poriadku a že ste zdraví. Chcela som vás týmto videom len pozdraviť, zapriať vám všetko krásne, všetko dobré. A ja si na Vranov vždy veľmi rada spomínam, pretože vo Vranove v kultúrnom dome som zaspievala jeden zo svojich prvých koncertov v rámci môjho vlastného tour. Čiže pamätám si na tú atmosféru, ktorá bola veľmi príjemná a v veľmi príjemnom a krásnom kultúrnom dome, ktorý máte vo Vranove. Takže ja vás všetkých ešte raz pozdravujem a verím, že táto situácia čoskoro sa vyrieši a zmení situáciu, ktorá bude priaznivá, bude aj pozitívna a my sa opäť stretneme pri nejakej hudobnej udalosti. Budem sa na to veľmi tešiť, keď opäť pre vás zaspievam a že sa aj osobne stretneme a uvidíme. Takže ahoj Vranov!